má. Zabudám sa pýtať. Rozhovor sa mi páči. Zabudám sa pýtať, keď tancujem. To je ten dôkaz, že muži nevedia robiť viac činností naraz. This night's fever, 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 this night's fever. Teším sa, že vôbec ľudia ochotní a schopní urobiť niečo také aj pre oddych, aj pre zábavu, aj pre poučenie, aj pre povzbudenie, tak ja sa z toho teším a fandím tomu, koľko môžem. A ľúbi sa mi to, že akože tí ľudia majú v podstate aj veľa vecí také, že zadarmo, alebo že proste, že tie ceny tu nie sú prehnané, ako napríklad v Bratislave. Ja už keď sme začali spolupracovať, tak som mal víziu pritiahnuť niekoho, kto týmto ľuďom ukáže niečo z tej tanečnej kultúry, ktorá tu na Orave chýba. Ak do niečoho dáš nejaké množstvo energie a urobíš to, lebo to naozaj tak cítiš, že je to správna vec, tak tá energia nezmizne. To, že ho nevidno hneď v tej chvíli, neznamená, že si neurobil niečo dobré, že to nevidel jeden človek, ktorý potom o 5 rokov urobí niečo veľké. Takže to je iba o tom, že ak veríš, že to je správna vec a robíš správnu vec, ktorá má urobiť niečo dobré a dáš do toho, urobíš to najlepšie, ako vieš, dáš do toho energiu, dáš do toho všetko, tak tam neexistuje, že to dopadne zle. Námestovo je malé mestečko a tu je taká mestská atmosféra, že veľa zaujímavých vecí, troška mi to pripomína v niečom aj Pohodu festival, že sú tu všelijaké pre deti a pre dospelých a diskusia, a koncerty a tak. A úplne som z toho taký skoro až nadšený, že v kúte Slovenska, úplne na hranici s Poľskom, sa dejú takéto veľmi zaujímavé a povedal by som aj inšpiratívne veci. Takže ja som úplne dotknutý tým, čo tu je.